I have a pen, I have an apple, apple pen. Oh, okay, that pulled up it. Rolled up. Budem získať len mince v tomto videu a... Zobral som mincu, ale skapal som... Pane Bože. No dá sa to, aspoň je to väčší challenge, ale ja obratenú raketku fakt nemusím. A nejsem šťastný, keď je v levelu, ani time machine. Ja som hral raketový level a napríklad tam bol, že time machine som prešiel, vlastne nie, neprešiel som na time machine, som sa zabil. Zrovna na tej poslednej raketke, keď bola obrátená, takže... Pane! Jasné, sám tak... Môžeš? Viem, že na xSŤEP sa zabíjam, lenže keď ideš aj po mince a nehral si to dlho, lebo ešte teraz ja som sa venoval takým mahšilom a potom som sa venoval Theory of Everything, tak ale stokrát lepšie, už mi tá hudba menej vadí než tá Theory of Everything, to som počúval furt non-stop. Na, kupujete na iTunes, na. Na. Ja som to začal držať. A ono to nezaregistrovalo, a ja som držal potom, nech sa mi to udrží hore, ale ono to nezaregistrovalo, takže to bude chyba volať, kde zase a ono. Boha, však som to klikol, a ono to nezareagovalo. Vidíte, ja sa nevyhorám na to, a však to je pravda. To je nejaký 30, 40, maximálne 40 som mohol dať. Tak skúsime aspoň... Iha, ja som sa odem toho odrazil, wow. Ešte, že to není pichliač. Neviem, ale aspoň pôjdeme z hentou mincou a potom dáme ešte raz hentú mincu, to nevadí. Teraz nebudem taký naštvrtý, pretože... No. Lebo som mal všetky 3 mince. Zrovna tú najťažšiu som mal. Ultimate Theory of Everything, Ultimate Deadlock, či Ultimate Theory of Everything 2, Ultimate Deadlock, alebo Ultimate Clubstep. Že tam dostanete ešte ďalšie za to, že ste zobrali 3 mince, tak by to zaregistrovalo, že by vám to dalo plus 1 hviezda. To je zase nonsense toto. To už sa mi druhýkrát stalo, že sa mi to tak obratilo, že som... Ježiš, to je hlúposť, až to dvera mi treská. Fakt akože. To je veľmi veľký nonsense. To je najväčšia vec. A potom ju zoberieme na konci. Akože nehnevám sa. Tie dve najťažšie mince som zobral. To je zase to isté, tam nemôžeš nič kliknúť. Fajn, perfektne, dobré. Ja vždycky tak šláňam ten gamepad, ale to je ihla, tak ho tak troška akože... Tak troška silnejšie ho položím, že ho pustím z rúk hneď. A hneď ruky ku hlave.
To potom, keď som bol decko a bude tá moja reakcia, keď som dal Theory of Everything, tak a volám to dá do nejakého videa, že to bude 10 reakcií, tak asi moja reakcia tam bude, pretože toto je dosť, to bola taká veľmi dobrá reakcia, ako je dosť bežná. Ale fakt akože ja som už hľadal, ja som sa snažil nájsť, že pamäne Bože, kde sa to prepína na tú webku, lebo ja si to vlastne môžem prepnúť page down a page up. A page down som si myslel, že je oný, geodesh a page up. Že to, ja som zvolal všetko naopak. Okej. Poďme. Hokej. Hokajda. Hokajda. Polda peč. Polda peč. Sa mi sa lepí normálno. Alebo tento fail si nájdem niekedy v top 10. Alebo aspoň 5. Alebo top 3. A ešte horšie je, že som mal všetky mince, kebyže mám aspoň... Kebyže to je z jedno, no tak vlastne taký istý rek by som mal. Však to už sa mi stalo, aj keď som normálne prechádzal. Jaj, tie zlozvyky mi zostali. Tak keď teraz stále žmúrkam. Pane Bože, to je, toto je nonsens, toto je cancer, až ma z toho normálne bolí ústa. Bolí ústa, to čo bolo akože? Fakt? Really? To čo bolo? Že toto je taký nonsens, že ma z toho bolia ústa, to čo som povedal. To bol skôr nonsens. Dobre, som šťastný, že som tam zobral tak, že tak by som im bol žiadny použitok. Bad. Ja už všetko dostanem rage, chlapče. Aj dievče, nemôžem zabudnúť tých 18%, čo ma pozerá. Okej. Okay. No poďme. Poďme už do konca, ty kokos. Ale to čo bolo? To bolo ako pri Theory of Everything. Wow. Ježiš, ak som tesno išiel. Dobre ja, aj keď teda... Žený požitok som z toho nedostal, pretože tu nedostal nejako extra hviezdu ani nič. Takže... Som thanks. Ja som najprv videl xSŤEP aj Clutterfunk som videl ako takú jednu veľmi veľkú, iba jeden veľký cave. Ako jednu veľkú jaskyňu, v ktorej sa musíte dostať. Proste taký proste clusterfunk. No, clusterfudge. Tak to nazvime. Teraz zasa to isté, určite to zasa sfailím, čo? Máš to tam, chlapče. Yes. Kde je tu pán? Ty. Si pána. Dobre, je to tam? Je to tam, chlapče. Aj dievča, ja nemôžem zabudnúť. Je to tam? Chápeš tomu, je to tam? Je to tam? Jak dlho na tam všetky mince? Už máme Blast Processing, už máme Dominator, už máme XTB, už máme aj Theory of Everything, už máme Elektromena, už máme Serial Madness, aj Beacon Track, aj Polar Geist, aj Base After Base, Can't Let Go, robím a ešte Jumper, ale tam je veľmi ťažká tá minca, viete, ja mám problémy s raketkou, ktorá ide dole hlavou. Fajn, čauko, končím. Sorry, ale fakt akože už musím kečiť, dobre.
Ok, ľudia, pokiaľ sa vám toto video ľúbilo, nezabudnite ho dať like, ja sa s vami rozlúčim a čau.